Ak neuznávate kompromisy, tak toto miesto je pre vás. Las Terrazas stojí hneď vedľa Národného parku Cabo de Gata a v komplexe Hyatt hotelu, do ktorého rental programu sa môžete zapojiť. Takže váš nový apartmán bude stáť tam a takýto budete mať výhľad na Stredozemné more. A teraz sa pozrime na byty zvnútra a potom na golfový klub. Užite si plážovanie pri historickej maurskej pamiatke a nechajte sa uniesť nespútanou prírodou. Luxus je tu každodennou záležitosťou.